Tak uvidíme, ktorý z gólmanov dnes bude mať lepší deň. Duel medzi Norskom a Rakúskom sa v tomto momente Kovic to zvládol, takže už je tam prvá rakúska formácia. Rossi, Heinrich, Pali Steine! Najbližšie žrť, krásne namierené. Tretí presný zásah na turnaji. Tretí aj proti Norom a teraz je tu ďalší gól! No to je poriadne súdená strka pre Norov. Á, tak to bolo... Tečované to bolo. Áno. Stále Nory nemajú pod kontrolou, takže stále sa hrá. Schneider na Rossiho. Rossi späť na Schneidera, ktorý pálí a dáva opäť gól! Nie, čo to prosto, gól nešiel na jeho vrúb. Pozrieme sa na to ešte raz. A vyhrajú aj za 3 body aj proti Veľkej Británii, budú mať na konci 10 bodov. Zaujímavé strelecký pokus Stronga. Dobre držia zodpovede Nisner. Schneider zastavený Torresenom, Cuccarello. A Cuccarello pekne to pripravil. S norskou mentalitou, s norskou pohodou, či sa ako zobudia a bude tam trošku nádych, takého príliv adrenálina. Ale Cuccarello je v strednom pásme, Zwerger tam bojuje tvrdo. Aj sa vyzerá, že trošku potiahol Cuccarello, no, a Cuccarello to nám prehral, no. Trošku si pomohol, ale... A pevne verím, že Kanade tu 6 gólov už nikto nedá na tieto majstrovstvá. Je to veľmi pravdepodobné. Rakúšania zvládajú súboj s Normy, zaslúžene víťazia dnes.